Zdravíčko, vítam vás u môjho ďalšieho videjka z môjho kanálu. Dneska je tu na BB2 Prkotina, ani som to nestiel prečítať, lebo nestíhal som. Lebo slúbené video malo byť tu na, len trošku sa to posral tak. A hráme za BB2 vlastne a za Sovietský zväz vlastne, alebo Rusko, to je jedno. A vlastne v poslednej chvíli vlastne mojej, ktorú tu vlastne mám, tak vlastne ja som z posledných síl stíhal natočiť toto videjko. Takže sa omlúvam za to, keď by som náhodou meškal toto, čo mám ako nacistické Nemecko, Tri Reich, alebo čo. Dobre, robte sa, že som nič nepovedal. OK, takže je ešte júl. Tak napájem to pojebané, tú skurvenú Osmanskú ríšu, ktorá je tu. Vlastne ja tu už nikoho nemám. Škoda. Čím menej, tým lepšie. Tak šup, moja armáda vyslobodzuje Osmanskú ríšu. Čo tu kurva sa mi jebe, ona mapa. Dobre, tak a moja mapa vlastne vypadá nádherne. Ideme aspoň niekoho pozvať, nech ma nejebne, lebo to je už dosť zubohé akože. Ako ďalej to si mne... Aha, toho nesprávneho som pozval, nevadí. To je jedno, čím viac, tým lepšie. Dobre, takže ideme na vec. Pozval som tu aspoň niekoho, dúfam, že to videjko aspoň bude stáť za to, lebo hrám tu docela samo. A to docela nudia, táto veľkosovetská zväz je opravdu naozaj veľká, jak hovado. Dobre, takže ideme, zatiaľ obsadzíme ten skurvený Afganistán, ktorý mi hodne pomôže v mojej veľkej ťažnej sile. Čo to kurva, to budú hra za Japonsko. Ty pičo. Vôbec ma nenapadol. Dobre, napádame Čínu, vlastne čínsku Indočínu a vyslobodzujeme ju od naivného antifašizmu, alebo čo ten imperializmu vlastne. OK, takže napadli sme Fínsko, máme Cárskú ríšu, neviem, čo sa to do piče volá. Tak, napadli sme Afganistán, teraz sme napadli Pakistán, alebo čo to je zase račko, počkaj, teraz napadám Pakistán. Samozrejme vo videjku mi nezabudnite dať like, hlavne odber a jak sa volá, komentár. Čo to je tá kurva scénu, do piče dávaj s tým jebaným Afgánom pojebaným. Dobre, napadáme môj kus britskej Reich, alebo jak sa to volalo, ty kokot. Dobre, na ďalšie videjko si možno počkáte ďalší týždeň, alebo maximálne 2-3 dní. A z toho tu máme asi veľký hrubý kokot, lebo sa mi začína dozbierať. Čo to, kurva? Mám Itália. Dobre. Ty peča, paráda. Dobre, takže z toho máme veľký kokot hrubý. Nemecko je Briti. Aspoň napadneme aspoň. Dobre, takže z tohoto budeme mať ťaženiska kopec, lebo už nám patrí aj Kodaň. Ty pičo! Dobre, takže máme, zase mi jebka kamerka, máme 3 minútky a ja stíham pomaličky, dobíjam celú Európu. Ty pičo. Dobre, takže máme boom. Tak, aby sme boli si presní a nedodrbali to, čo sme nemali dodrbať, tak som dobil takmer celú Európu, celú takmer. A to do niekoľkých minút. Plus aj vyslobodím Britániu, ktorá mi patrí. Bum. Na Norsko Sarema, alebo nevyslobodíme. Vyslobodíme, prečo nie. Dobre. Omylom som napadol Švedov. Kurva. Som omylom napadol tých pojebaných čurákov Švedov, akože kurva. Dobre, bum. Lebo sa mi furt srali plány, preto som nestíhal natáčať vlastne. A neustále sa mi čosi tentovalo a tak nestíhal som už dobre. Dobre, napadli sme so Sovietským zväzom takmer polovicu sveta, máme už asi k polovičku oslobodenej zeme, teda to je stejnak jedno, bum, patrí mi Afrika, kus Afriky, vlastne celá Afrika takmer, kurva, celá pojebaná Afrika som povedal. No a aby sme neboli samostatnými štátmi, obklopenými, tak napadneme aj Island, ktorý mi vlastne patrí. Dobre, tak pre dnešok to asi zapichneme, pretože už mi začína toto hra dosť liezť na nervy, lebo som tu sám a vlastne už som vlastne nepremožiteľným pánom pojebaného sveta. Takže pre dnešok to vlastne zapichneme. Dúfam, že sa vám video páčilo, len zabudnite dať like, komentár a hlavne mi odber. Takže čaute.